Dobrý deň, ďakujem, že ste si pustili naše poprvzačné video, ktoré sa nazýva Verbum, ako nás jazyk ovplyvňuje v bežnom živote. Toto video sa snaží ďalej rozvíjať nejaké myšlienky a idei, ktoré ste už mohli vidieť v rovnomennej divadelnej inscenácii Verbum divadla Ludus. Moje meno je Maroš Filip a pôsobím na Filozofickej fakulte Univerzity Karlovej v Prahe a taktiež na Psychologickom ústave Akadémie vied Českej republiky. Mojím hlavným pracoviskom, ktoré združuje tieto dve, je laboratórium Speaking Lab. A na konci tejto prednášky nakoniec ukážeme aj jeden experiment priamo s participantom, ako to vlastne vyzerá v priamo praxi a pozrieme sa nejaké výsledky, ktoré sme týmto vlastne výskumom získali. Poďme na to. Asi, čo je úplne podstatné sa ako prvé opýtať, čo je to ten jazyk, čo je tá lingvistika a prečo by nás nejakých bežných občanov malo zaujímať, ako nás jazyk ovplyvňuje. Ten jazyk je tak bežná vec, že sa bežno vlastne deň zvonia a nevedomujeme. A či je to vlastne naše myslenie, alebo naša komunikácia, či už v práci, v škole, so spolužiakmi, s rodinou, ten jazyk neustále uvažuje, neustále používame. Jazyk, keď sa vlastne tým zamyslíme, je strašne podobný prenosu myšlienok. Bez toho, keď sme ten jazyk nemali, nemala vzniknúť, povedzme, civilizácia. Je strašne ťažké vlastne vysvetliť ľuďom v nejakej veľkej skupine, aby alebo to, čo chceme, aj postavili pyramídy, aby vznikla nejaká filozofia, náboženstvo, bez toho, aby sme mali jazyk. A samozrejme komunikovať vieme aj inými spôsobmi. Vieme komunikovať neverbálne, nejakými emóciami. Keď vieme, že niekto zamračený, tak tam komunikuje, že má nejakú zlú náladu. Ak sa niekto usmeje, vieme, že nejaký šťastný. Ale vieme komunikovať obrázkami, niečo nakresliť a tým niekomu niečo zdieľiť. A bez toho jazyka ale nevieme zdieľiť nič tak detailne a tak komplexné, aby vlastne mohla vzniknúť naša civilizácia. A či už sú vlastne budovy, ktoré staviame, ale vlastne veda, keď sa pozrite okolo seba, ten monitor, na ktorom pozeráte to video, všetky veci okolo vás vlastne miestnosti, všetko vlastne nejak vzniklo postupne tým, že tí ľudia medzi sebou komunikovali, že spoločenstvo sa vyvíjalo a vyvíjalo ďalej. To sa s tou neverbálnou komunikáciou úplne nedá, potrebujeme na to jazyk. A otázka potom je, keď ten jazyk dennodenne používame, dokáže nás nejako ovplyvňovať a keď áno, ako? Kde sú jeho obmedzenia a hranice? Čo tým jazykom ešte dokážeme povedať a vlastne sú hranice a ktoré idei my už tým jazykom sprostredkovať nemôžeme? Ako vlastne jazyk vznikol a ako sa vyvíja? A sňak tušíme, že jazyk, ako je dneska, sňak vyvíjal a nie je rovnaký, ako to bol pred 10 000 alebo povedzme pred 100 000 rokmi. A taktiež nejaké praktické otázky. Ako nám jazyk pomôže vyhnúť sa nejakým nedorozumeniam. Častokrát z praxe vieme, keď sa s niekým rozprávame, že dôjde k nejakému vlastne konfliktu, ktorý môže byť na myšlienkovej úrovni, ale rovnako môže byť na jazykovej. Ako tomu nejak predchádzať? Alebo ešte o čosi praktickejšie, ako sa dobre naučiť cudzí jazyk, povedzme angličtinu, nemčinu, ak stále problém, že tá lingvistika by nám mala poskytnúť nejaké odpovede na to, ako s tým spracovať. A samozrejme, týchto otázok je veľké množstvo a v tejto krátkej prednáške nesmiem zodpovedať úplne všetky, ale budem sa snažiť prejsť aspoň valnú väčšinu z nich. A začal by som ako inak u toho začiatku, teda u toho, ako jazyk vznikol, ako sa postupne nejak vyvíjal. A všetky veci a javy, ktoré vlastne vidíme okolo nás, sa dajú nejak rozdeliť do dvoch základných kategórií. Na nejaké prírodné javy a kultúrne javy, ktoré vytvoril človek. Tým prírodným javom radíme živú prírodu, taktiež neživú, ale je to vlastne, ako sa vyvinul človek. Takže máme spremenú chôdzu, to, že vlastne v procese evolúcie nám vznikol protistojný palec. Všetko tieto veci s tým človek neprišiel sám. S tým prišlo v procesu evolúcie vlastne tá príroda. Potom sú ale kultúrne javy, a sú všetky javy, ktoré už úmyselne s ním prišiel človek. Povedzme, keď stavíme nejaké budovy, v tým prišiel človek. Všetky nástroje, ktoré sme mysleli, v tom už prišiel človek sám, náboženstvo. Takže to sú kultúrne javy, ktoré vymyslel človek. Ak sa pozrieme na jazyk, veľmi obtížne rozlíšiť, vlastne vznikol sám v tom prirodzenom vývoji, alebo to vlastne vymyslel človeka. Ak sa to pozrieme, tak ten počiatok musel byť nejaký evolučný. Niekedy tí ľudia ešte úplne nerozprávali, postupne ten jazyk vznikol a postupne, keď už ten jazyk medzi nami bol, tak začal byť ovplyvňovaný aj tou kultúrou. Píšeme nejaké slovníky, určíme si gramatické pravidlá, v spoločnosti sa ovplyvňujeme tým, ako rozprávame, aké slova používame.
Takže ten jazyk je špecifický tým, že je medzi tými prírodnými javmi, z ktorých nejak prvotne vznikol, a medzi tými kultúrnymi. Takže ten človek, to ľudstvo už si sám vlastne reguluje, ako ten jazyk ďalej bude používať. Viac či menej vedome. Keby sa chceli pozrieť na to, kedy presne v čase ten jazyk vznikol, tak samozrejme nevieme to úplne presne datovať. Keďže jazyk, na rozdiel od iných artefaktov, ktoré vieme vykopať zo zeme, nezanecháva žiadne artefakty. Takže ten jazyk sa dá nejak dohadovať, kedy približne sa vyvinul. Nejaký odhad je 200 000 rokov. Ako na tento odhad vlastne vedci a archeológovia prišli? Je to vďaka tomu, že v tomto období približne vidíme už nejaké pochovanie do hrobov alebo nejaké vlastne spaľovanie. A tá idea za tým je tá, že keď tie ľudia ešte si nevedeli jazykom povedať, že existuje nejaké náboženstvo, nejaká mytológia, ako by tým ostatným okolo seba vysvetlili, prečo niekoho musia pochovať, tak ten jazyk ešte nemohol byť. Ak vidíme nejaké pochovanie do zeme, to znamená, že ľudia si to vysvetlili, existuje niečo vlastne po smrti, nejaké náboženstvo prvotné, ktorému oni už verili, a tým pádom museli mať jazyk, aby si to komplexnejšie myšlienky nejak predali medzi sebou. Tak konkrétne ten jazyk vznikol, a to existujú stovky až desítky nejakých rôznych teórií. Veľmi sa medzi sebou líšia a je ťažko prísť tým, ktorá je reálne pravdivá a ktorá nie. Je to až k tomu, že v 19. a 20. storočí Francúzska akadémia vied vlastne zakázala francúzskym vedcom, aby prichádzali s novými teóriami, ale väčšinou boli veľmi vtipné a tí ostatní vedci ich potom vlastne vyčleňovali z tej vedeckej komunity, keďže im prišlo, že teórie, ktoré tam prichádzajú, nie sú plne vedecké. Dneska samozrejme výskum v tom, ako ten jazyk vznikol, prebieha ďalej a ďalej. Súdají na tom, že ten jazyk vznikol z nejakého primitívnejšieho jazyku, kde ešte nebola, povedzme, syntax. Takže mali sme slova, ale gramatika, nejaké pády tam ešte neboli. To sa vyvinulo postupne proste toho jazyka. Takže ten jazyk išiel od nejakého jednoduchšieho, niekom komplexnejšiemu. Na rozdiel od toho písmo už by sme jasne zadefinovali ako kultúrny jav. S písmom prišiel človek, vedome začal zaznamenávať najprv nejakú úrodu, až postupne komplexnejšie a komplexnejšie idei. To písmo najprv vyjadrovalo konkrétne to, čo sa ukazovalo, potom sa písmo rozvíjalo ďalej a ďalej, ale jasné, že to písmo je kultúrny jav a nevzniklo prirodzene, ako vznikla reč. Budeme to vidieť na tom príklade, že ak dieťa, povedzme, nezačne rozprávať od 1 roku do 2, tak máme pocit vlastne, že z ním kognitívne niečo v neporiadku. Dieťa by prirodzene tým, že okolo neho je nejaký jazyk, tak malo začať samo od seba rozprávať. Ak máme ale dieťa, ktoré má povedzme už 5-6 rokov, vystavíme písmu, vidí okolo seba slova, abecedu, rôzne knihy, tak to dieťa sa samo od seba nenaučí čítať a písať. Musíme vlastne vedome k tomu viesť, a sú vlastne školy, prvý ročník, šlabikáre, a až týmto procesom sa vlastne naučí to dieťa čítať a písať. Nie je to automatické. Ak sa nejaké dieťa nenaučí čítať a písať, tak si nemyslíme, že má nejakú kognitívnu poruchu, ale skôr si pomyslíme, že nechodilo do školy. To je vlastne kultúrny jav, ktorým sa musíme naučiť. Naopak ten jazyk, ako my začneme rozprávať ako deti, je úplne automatický a prirodzený, takže nejak ukotvený už v tej evolúcii, ako vlastne prirodzene vzniklo. Poďme sa teraz pozrieť bližšie na to, čo presne vlastne robia lingvisti. Pravdepodobne väčšina z vás, ak príklad počujete pojem lingvista alebo nejaký jazykovedec, tak sa vám predstaví v mysle niečo podobné, ako je na obrázku. Ten človek, ktorý má tweedové sako, má pred sebou nejaký slovník, nejakú gramatiku a vlastne v tej lavici, v tom kabinete nejak študuje, prichádza s pravidlami, kedy písať mäkké i, kedy písať tvrdé i, a vy sa potom v tej škole musíte nejak učiť tie pravidlá. Ja vám chcem ale ukázať, že to je iba jedna scénka tej lingvistiky. Kopec lingvistov a lingvistiek nepracujú vlastne iba v nejakých kabinetoch, ale kopec týchto vedcov a vedkyň je reálne v nejakom laboratóriu, alebo ide do terénu a robia nejaký výskum v nejakých spoločenstvách v meste, na dedine a ten jazyk porovnávajú, ako funguje v tej praxi. Nejaké asi najzákladnejšie rozdelenie by mohlo byť na lingvistiku preskriptívnu, to je tá, ktorá je zdefinovaná v tých slovníkoch. Ktorá nám hovorí, ako by sme mali písať, ako by sa mala hovoriť a tieto pravidlá povedzme využijeme, ak chceme napísať nejakú knihu a chceme sa vediť pravidlami, aby nám každý, povedzme zo Slovenska, ktorý si tú knihu prečíta, aby tým pravidlám rozumel. Samozrejme, on to má svoje miesto, on nemôžeme každý rozprávať a písať, ako sa nám zapáči, aby nám ostatní, povedzme v iných kútoch krajiny, úplne nemuseli rozumieť. Na druhú stranu,
kopec lingvistov sa pozerať na jazyk ako fenomén, ktorý nemá byť vlastne preskribovaný, teda dávaný, ale na fenomén, ktorý sme mali iba deskribovať, to je vlastne popisovať. Pozrieme sa na to, ako ľudia ten jazyk používajú reálne v praxi, a keď povedia dva ženy namiesto dve ženy, čo by mohli povedať niektorí vlastne, že je to proti tým pravidlám toho jazyka, a keď sme deskriptívny lingvista, to je to pre nás úplne v poriadku. Pozrieme sa na to, ako sa jazyk používa, a keď určité dialekty, povedzme východoslovenské, nemajú rozdiel medzi 2 a 2, tak je to úplne v poriadku. Tí ľudia si medzi sebou rozumejú, a tým pádom používajú jazyk správne. Základná funkcia jazyka je nejak si medzi sebou rozumieť a komunikovať. A samozrejme, jazyk sa neustále vyvíja. Ak sa pozrieme na nejakú reklamu, ktorá je spred 100 rokov, tak samozrejme, pardon za tú kvalitu, nie je to dobre prečítať, ale vidíme tam niečo v zmysle jednatelia, ktorí už majú alebo prevzať chcú zastupiteľstvo spiňovatých a paličkových záclon, prosia sa. Ak by sme podobnú reklamu mali dneska, tak nepovedali by sme, ktorí už majú alebo prevzať chcú, ale ktorí už majú alebo chcú prevziať. Takže samozrejme vyvíjajú sa slova, nejaké archaizmy, ktoré používali naši starí rodičia, my už nepoužívame, a nové slova do jazyka stále prichádzajú, používame nové slova, ale menia sa pravidlá, ako syntax. Ako tie slova idú za sebou, sa mení. Alebo slovo prosia sa. Túto frázu by sme už dneska nepoužili. Povedali by sme skôr prosia. Jazyk sa neustále vyvíja a preto je otázne, či vlastne má význam niečo preskribovať a písať do slovníkov, ako by sa to malo využiť. A ako som revel, význam to má minimálne z toho, aby sme vlastne mohli potom všetci rozprávať rovnakým jazykom, keď povedzme vydávame knihy, robíme prednášky, alebo používame jazyk napríklad v televízii, na internete. Poďme sa pozrieť o nejaké špecifické poddisciplíny lingvistiky a čomu sa ani vedujú. Spojené s tým vývinom jazyka je etymológia. Tá sa zaoberá tým, ako vlastne tie slova vznikli, čo je ich pôvod, aký je ich koreň. Aby som to ukázal na jednom príklade z angličtiny, hoďte na slove night. Ak sa pozrieme, tak takto by sme si predstavili to slovo, preložili by sme to do slovenčiny ako rytier, to je proste nejaký zbrojnož, ktorý je v nejakom brnení, má meč, jazdí na koni. Ak sme sa ale pozreli na to, ako to slovo vzniklo a išlo do raného stredoveku, niekedy okolo roku 1000, tak poprvé to slovo night sa čítalo aj s tým k na začiatku, ktoré teraz nevyslujeme. Takže to bolo slovo knight. A v procese toho, ako sa jazyk vyvíjal, to k sa stratilo a je to iba night. Ale ostalo to v tej písnej podobe a teraz tam to robí problémy, keď sa učím vlastne písať po anglicky. Ostalo to v rôznych iných slovách. Zmenilo sa ale len to, ako to slovo vyslovujeme, zmenil sa aj jeho význam. Keď sa to slovo knight používalo v tom ranom stredoveku, to neznamenalo nejakého rytiera, ktorý má meč, znamenalo to skôr nejakého poskoka, nejakého sluhu, chlapca, ktorý pomáhal svojmu zemepánovi. Bol tá sluha, ktorý nosil nejaké veci, povedzme to jeho brnenie, štít a tak ďalej. Tak ako ale čas postupne plynul, veky išli dopredu, oni dostávali rôzne privilégia. Dostávali odmeny, peniaze, stali sa viac majetnými. Títo ľudia, ktorí sme označovali ako knight, až postupne mali toľko vlastných financií, že skúpili vlastné panstvá, mali peniaze za to kúpiť si kone, meče a tak ďalej. A ten význam sa posunul do toho, že už to nie sú nejakí nemajetní posluhovači, ale naopak sú tí rytieri, ktorí naopak oni teraz majú tých svojich sluhov. Takže zmenil sa celý význam toho slova. Môžeme sa pozrieť aj nejaký modernejší príklad, napríklad slovo queer. Niekedy v tom opäť nejakom ranom stredoveku to slovo queer znamenalo, že niečo šikmé, alebo ešte nie v poriadku. A to sa vlastne postupne metaforicky prenieslo aj na ľudí, takže ľudia, ktorí neboli úplne v poriadku, sa začali označovať týmto slovom queer, že sú nejaký divný. Mal teda negatívny význam na týchto ľudí. A postupom času vlastne v tých moderných dejinách sa to slovom queer začali označovať muži a ženy, ktorí vlastne mali nejakú dominantnú sexuálnu orientáciu, a povedzme homosexuáli, a postupne sa to ale naopak opäť zmenilo. Takže to ľudia, ktorí boli označovaní pejoratívnym, negatívnym významom tým slovom queer, sa ale povedali, ale je to naša identita, vzali to slovo za svoje, podľa sa s tým pracovalo v akademických obciach, a ten význam toho slova queer sa obrátil z toho, čo negatívne, je to vlastne pozitívne. My sme tí queer ľudia. Takže ten význam sa presunul z nejakého neutrálneho do negatívneho a potom naspäť do pozitívneho. Teraz by sa pozreli na ďalší podobor lingvistiky, ktorý sa nazýva sociolingvistika. Ako už je asi jasné z toho nejakého názvu,
tak on spája vlastne sociológiu a lingvistiku. Pozerá sa teda na to, ako sa ten jazyk reálne používa v rôznych skupinách spoločnosti, ako to ovplyvňuje našu identitu naprieč rôznymi skupinami v tej spoločnosti. Asi veľkým pionierom je William Labov, ktorý bol americký sociolingvista. On spravil veľmi významný výskum roku 1966, ktorý nazval Fourth Floor výskum. William Labov sa zameral na to, ako rôzne vrstvy spoločnosti používajú jazyk a ako rozdielne na ňu nahliadajú. Robil výskumy v rôznych obchodných domoch. Najprv sa pozeral na nejaké obchodné domy, kde chodili ľudia z najnižších sociálnych vrstiev. V tej dobe to boli rôzni Afroameričania. Oni, keď vyslovovali to fourth floor, tak to R vlastne vôbec nevyslovovali. Znelo to podobne ako fourth floor. Keď to potom pozrel naopak na to keby najbohatšiu sociálnu vrstvu v nejakých obchodných domoch, kde chodili práve tí boháči, a ak sa pýtal, kde je to štvrté poschodie, to fourth floor, tak to R tam bolo veľmi výrazné, povedzme fourth floor. Takže to R tam bolo vlastne jasne cítiť. Takže bolo vidno, že každý používa ten jazyk trocha inak. Čo je tým ešte aj zaujímavé, ak tí ľudia, ktorí to R nevyslovovali, vedeli, že niekto počúva, tak sa to R snažil tej reči dať. Takže sa keby hrali na to, že sú z tej vyššej spoločnosti. Ak ale nikto nepočul, tak ju tam R nedávali. Takže sme si vedomi tej sociálnej identity a že ten jazyk nejak vlastne prenáša. A podobne je to vlastne aj u nás v dnešnej dobe na Slovensku. Napríklad vidíte, že niekto rozpráva nejakým dialektom, povedzme opäť tou východnou slovenčinou. Častokrát môžete mať pocit, že je to nejaký nevzdelaný človek, pretože sa keby nenaučil tú spisovnú slovenčinu, ktorú by sa malo rozprávať aj kde v spoločnosti. Opak ale môže byť pravdou, môže to byť vysokoškolský vzdelaný človek, ktorý náhodou prišiel domov, je medzi svojou rodinou, medzi svojimi známymi, my ho ale rovno zaškatulkujeme, pretože nie je vzdelaný. Takže to, ako ten človek rozpráva, aký má dialekt, ako vyslovuje, ovplyvňuje to, ako my sa pozrieme na identitu toho daného človeka. A posledný nejaký podobor lingvistiky, na ktorý by som chcel zamerať, je psycholingvistika. Je to aj obor, ktorému sa venujem osobne ja a je to spojenie psychológie a lingvistiky nejak do jedného. Možno ste počuli o veľmi slavnej Sapir-Whorfovej hypotéze, buď ste to už mal nejaké prednáške, alebo ste si to nejak mohli vyhľadať na internete. Tá Sapir-Whorfová hypotéza, z ňou sa vlastne prišlo v 20. storočí dvaja americkí lingvisti Sapir a neskôr jeho žiak Whorf. Ona sa vlastne pýta, či jazyk dokáže ovplyvniť to, ako myslíme. Tá pôvodná hypotéza tvrdila, že je to nejaký jazykový determinizmus a že ten jazyk determinuje, predurčuje to, aké budeme myslieť. Oni sa skúmali rôzne indiánske jazyky a tvrdili, že v tých indiánskych jazykoch sa čas vyjadruje inak ako v ostatných, povedzme, európskych jazykoch, napríklad aj angličtine. A tvrdili, že tým, že tí indiáni inak vyjadrujú čas, inak ten čas aj vlastne nejak vnímajú. V dnešnej dobe sa už tento determinizmus nebrie úplne takto striktne, skôr sa tvrdí, že to je nejaký relativizmus. Ten jazyk môže do určitej miery ovplyvniť, ako my myslíme, ale nedeterminuje úplne to naše myslenie. Typickým príkladom by mohol byť jazyk, kde sa rozlišuje viacero farieb. Takže potom ten svet kategorizujeme inak ako jazyky, kde tých farieb je menej. Povedzme, ak v nejakom jazyku je rozdiel pre svetlomodrú a pre tmavomodrú, nie iba tým, že tam pridáme adjektívom svetlá a tmavá, tak ľudia dokážu potom v nejakej škále farieb oveľa skôr rozlíšiť, že tam nejaká svetlomodrá a tmavomodrá. Takže to môžeš nejak, povedzme, určovať, ako my kategorizujeme svet. Jeden z podobných príkladov, ktorý už teda nevraví to, že obecný jazyk určuje to, ako my myslíme, a povedzme nejaké fonémy alebo nejaké zvuky dokážu určiť to, akými si predstavíme význam pod tými slovami, je slavná Kiki Bouba štúdia. Ona sa vlastne prvýkrát previedla už v nejakých 20. 30. rokoch, ale vlastne podobné experimenty sa dejú dodnes. V ňom sú ukázané dve tvary, jeden je viac nejaký špicatý, druhý je viac nejaký zaoblený a sú pritom dve slova Kiki a Bouba. Máte priradiť k jednému tvaru jedno to slovo, k druhému to druhé. A nechám teda chvíľu, aby sa tým považovali. Myslím, že tým netreba uvažovať nejak dlho. A ak ste priradili k tomu viac ostrému tvaru termín Kiki a k tomu oválnemu termín Bouba, tak vlastne patríte k 90% ľudí na tomto svete, na ktorých, ak sa ten výskum, tak to priradili rovnako. A ono to ukazuje, že bez toho, ak máte nejaké slova, ktoré nemajú význam, tá slova bez významu
tak my si prevzeme ten význam z toho nejakej zvuk malebnosti, alebo ako sú tie hlásky vlastne poukladané. To sa môže využiť napríklad, ak dávate na trh nejaký nový produkt a potrebujete vymysleť nejaký názov, tak sa orientujete podľa toho, ako vlastne znejú tie rôzne hlásky. Ukazuje sa, že väčšina ľudí na tejto planéte aj viac menej jedno, akým jazykom rozpráva, to kiki znie teda viac nejak pichľavo, to bouba je viac nejak zaobalené. Poďme sa pozrieť viac detailov, čo vlastne skúma táto psycholingvistika. Teraz nezoberá iba tým, je sa nejaké prepojenie medzi myslením a medzi jazykom, ale je to spojenie psychológie a lingvistiky. Takže áno, skúma, ako ten jazyk nejak uložený v našom mozgu, v tej našej mysli. Skúma to, ako je možné, že ten mozog dokáže produkovať reč, ako je to reč kódovaná v našom mozgu a zároveň ako je možné, že im dokážeme reči aj porozumieť. Zároveň sa zoberá tým, ako sa učíme jazyk, náš rodný jazyk v priebehu celého života, ako sa dokážeme učiť cudzie jazyky, alebo ako to funguje, ak máme rôzne, povedzme, poruchy reči a nedokážeme sa veľmi dobre vyjadriť. Psycholingvistika patrí pod kognitívne vedy, pretože jazyk sa radí pod kognitívne procesy. Kognitívne procesy sú procesy, ktoré nejak spracovávajú informácie. Takže napríklad pamäť, ukladanie informácií, vnímanie, ako priňame cez senzorické procesy, nejaké informácie zvonku, myslenie, rozhodovanie, ale aj samozrejme jazyk. Patrí k tomu, ako my spracovávame informácie. Jazyk je veľmi spojený s tými ostatnými kognitívnymi procesmi. Samozrejme pamäť, musí byť nejak uložený v pamäti ten jazyk, vnímanie, a niekto rozpráva, tak to musíme vnímať a tak ďalej. Ale ten jazyk je vlastne samostatná jednotka, na ktorú my sa môžeme pozrieť aj oddelenie. Napriek tomu, že je prepojená s tými ostatnými procesmi. Poďme sa na to pozrieť. Sú vlastne nejaké dve hlavné otázky. Ak ten jazyk je nejak v mozgu, tak kde je uložený? Sú tam nejaké konkrétne časti, na ktoré vieme ukázať, že tam je ten jazyk nejak centralizovaný? Ak áno, tak ako to by sme to dokázali zistiť? Priebehu histórie to zistilo vlastne na základe tzv. Afázií. Afázia je porucha, ktorá nie je vrodená a vlastne vzniká až v priebehu života, kedy človek získa nejakú poruchu rečí. Väčšinou vzniká tak, že je na mozgu nejaká lézia, povedzme sa prestane určitá časť mozgu prekrvovať, a tým pádom tá určitá časť mozgu odumrie a v tej časti mozgu bola povedzme centralizovaná nejak uložená reč, tak človek stráca schopnosť rečí. Zistili sa dve veľké skupiny afázií, tzv. Broková, keď má človek problém s tvorbou rečí, a Wernickeho afázia, keď človek má problém s porozumením rečí. Pán Broca na to prišiel v roku 1861, keď si všimol, že jeden z jeho pacientov vlastne rozpráva iba jedno slovo tam. Tak sa rozprával iba tam. Takže bolo očividné, že niečo vlastne zlé s produkciou jeho rečí. A keď ten človek umrel, tak spravila pitva vlastne na jeho mozgu a Broca zistil, že v tejto časti v čelnom laloku je nejaká lézia. Je z toho usúdil, že v tejto časti je nejaké stredisko pre produkciu reči, ak je tam lézia, je to narušené, človek nevie dobre produkovať tú reč. Ak má človek Brokovú afáziu, on dokáže nejak rozprávať, nemusí to znamenať, že vie povedať iba jedno slovo, ale strašne ťažko sa mu tie slova vlastne hľadajú. Hľadajú mysle, čo by povedal, častokrát tie vety sú agramatické. Chýbajú tam predložky, spojky, pády, pomocné slovesá, vyjadruje sa iba pomocou nejakých plnovýznamových slov, takže predovšetkým slovies a podstatných mien. A aby to ale bolo teda vidno, tak si pustíme nejaký príklad, ako to vyzerá v praxi. Can you tell us your name? Mike Caputo. And Mike, when was your stroke? I was 7 years ago. Okay. And what did you used to do? Worked Autodesk, seven sales and worldwide, and very good. Yeah. Okay. And who are you looking at over there when you turn your head? That's my wife. Okay. And why is she helping you to talk? She's a speech. So you have trouble with your speech? Yeah. And what's that called? Aphasia. All right. And so why don't you work now?
I do. And what do you do now? Voices of Hope Aphasia. And what is Voices of Hope? Peterburg, and Dr. Hinckley and myself, founder for me, and I members members probably 60 people. So 60 people are part of Voices of Hope, Yes. which is an aphasia support group Yes. that you founded. Yes. Ok, takže to bola ukážka toho, ako vlastne funguje broková afázia. Teraz ste videli, že ten človek sa vie vyjadriť, ale sú tam problémy s tým, že hľadáte slová a nie úplne prísť na to, čo chce povedať. Je to stále niekedy zasekané, tá gramatika nie je úplne presná, ale rozumie, čo musíte povedať. Na druhú stranu, pár rokov na to, nemecký lekár Wernicke objavil tzv. Senzorickú afáziu. Je senzorická, pretože ten problém v tom, že to porozumenie tam chýba. Keď človek vyzerá, že rozpráva úplne plynulo, intonácia je zachovaná, sú tam tie slova, a keď sa zameráte na ten význam tých slov, ktoré tam rozpráva, tak je si vlastne, že to nedáva hlavu a petu, že to vlastne nedáva zmysel. Ono to znie pekne a dobré, ale ten význam sa tam stráca, pretože to porozumenie v tom mozgu vlastne je stratené. A opäť je možno lepšie, ak si ukážeme ten príklad, takže vám pustím ukážku Wernickeho afázie. Hi Byron, how are you? I'm happy. Are you pretty? You look good. What are you doing today? We stayed with the water over here at the moment and talked with the people for them over there. They're diving for them at the moment. They'll save in the moment. He'll have water very soon for him. With luck for him. So we're on a cruise and we're about to We get to will Juneau. store it right here and they'll save their hands right there for them. And what were we just doing with the iPad? Right at the moment they don't show a darn thing. With the iPad that we were doing. Like here? I'd like my change for me and change hands for me. It would happen. I would talk with Donna sometimes. We're out with them. Other people are working with them. I'm very happy with them. Good. This girl was very good and happy. And I play golf and hit other trees. We play out with the hands. We save a lot of hands on hold for us, other hands. I don't know what you get, but I talk with a lot of hand for him. Sometime. Am I talk of any more to saying? All right. Thank you very much. Thank you very much. I appreciate it, and I hope the world lasts for you. Thank you. It's been a pleasure. Bye-bye. Have a good day. OK, takže videli sme ukážku Wernickeho afázie. Ako sme videli, ten človek má tú reč úplne plynulo, ale to, čo rozpráva, nejaký slovný šalát, my úplne nechápeme, čo sa on snaží povedať. Takže porozumieť tej reči, tej hlave, nejaké úplne dobre kodované, nevie sa správne vyjadriť, ale na prvú dobu by to znelo, ak by sme nepočúvali, by sa vyjadrili teda úplne presne. A to bolo teda pred približne 160 rokmi, keď sa prišlo na tieto afázie, tam sme obor sa ďalej a ďalej vyvíjal a dnes sme v dobe, keď sme zistili, že nie iba v týchto dvoch častiach mozgu, tej ľavej hemisfére, a je tá reč nejak lokalizovaná, ale že tá reč lokalizovaná v oveľa väčších častiach toho mozgu. Nie iba v jednom module tej brokovej alebo Wernickeho oblasti, kde by bolo porozumenie a povedzme produkcia tej reči, ale to v veľkých častiach mozgu a to je keby systém a sieť prepojených modulov, ktoré spolu stále komunikujú a spolupracujú. Bude to byť najlepšie na tomto príklade. Indefray s kolegami robili výskum, keď dali participantom robiť dve rôzne úlohy. V prvom prípade mal vlastne pomenovať iba obrázky. A ten mozog bol aktivovaný, tam ste zelené časti. A potom dali iný úkol, inú úlohu, kde už teda nebola obrázková, mali by generovať slova. Bez toho, aby sa pozrel na obrázky, a bola aktivovaná tá časť, ktorá je modrá. To, čo je červené, to bolo aktivované v oboch prípadoch. Tam sme povedali, že je tá reč lokalizovaná vždycky pri každej úlohe.
Takže ako vidíme, je tam tá Broková oblasť a aj tá Wernickeho. Tam sa vlastne prelíňa. Keď sa pozrieme, niektoré časti boli aktivované iba, ak mám pomenovať obrázky. Povedzme záhlavovej occipitálnej časti. Toto je pred vlastne pravou nejakej hemisférou, toto je tá ľavá časť. V tej časti je to preto, že tam sa nám spracovajú zrakové podnety. Takže keď pomenávame obrázky, samozrejme táto časť mozgu musí byť aktivovaná, kdežto obrázky najprv musíme vidieť, aby sme ich pomenovali. Na druhú stranu, ak máme generovať slova, sú tam obe oblasti, ktoré sa aktivujú iba v tom jednom prípade, nie v tom druhom, keď máme popísať obrázky. Takže tá reč, kde konkrétne v tom mozgu bude, závisí od úlohy, ktorú my vlastne musíme previesť. Ako my ale vieme, v ktorej časti ktorá časť mozgu je aktívna, keď my pomenováme obrázky alebo nejak vymenovávame slova. Pretože dneska to neskúmame už iba tým, že sa pozrieme, kde je lézia, afázia na mozgu. Nemusíme čakať, kým ten pacient umrie, aby sme sa vlastne mohli pozerať, kde bol poškodený v tom mozgu. Dneska už máme neurozobrazovacie metódy, keď sa vieme pozrieť na ten mozog, ako on pracuje a u zdravých jedincov. Predstavil by som dve nejaké najzákladnejšie alebo najrozšírenejšie metódy. To prvý je EEG, alebo elektroencefalogram, a to druhé je funkčná magnetická rezonancia, alebo fMRI. A to EEG má výhodu v tom, že ono priamo meria tú nervovú činnosť. A to nervovou činnosťou myslíme elektrické impulzy, ktoré vysielajú neuróny, ak si posielajú nejaké informácie v tej hlave. Ak ten neurón tzv. Páli, to znamená presúvať nejakú informáciu, je to vo forme elektrického signálu. My na človeka dáme takúto čapicu s elektródami, a tam sa žiadna elektrína, žiadny prúd nepúšťa, ale tá čapica dokáže zaznamenať to elektrické napätie, ktoré produkujú veľké zväzky tých neurónov, ktoré máme v hlave. Ak ten mozog niečo robí, tie neuróny nejak pracujú, posielajú signály a my to vieme zaznamenať. Na druhú stranu, funkčná magnetická rezonancia, ona nezaznamenáva priamo funkciu neurónov, ona zaznamenáva pretok krvi. Stojí na tej hypotéze, že ak určitá časť mozgu je aktívna, pracuje, tým pádom tie neuróny potrebujú kyslík a živiny vo forme cukru. Tie sa samozrejme predávajú, transportujú krvou. Takže tá časť mozgu, ktorá je aktuálne aktívna, potrebuje väčší prídel krvi, aby sa dostalo tie živiny a ten kyslík. Takže tam, kde je viac tej krvi, tá časť mozgu je aktuálne aktívna. Ale je to nepriame sledovanie neuronálnej činnosti skrz tú krv. Ale čo je nevýhoda pri tej funkčnej magnetickej rezonancii, kým tá krv vlastne príde z toho tela do toho centra, ktoré je aktuálne aktívne, tak to približne 6 sekúnd. Takže my uplatňujeme dobrú časovú presnosť, kedy sa čo deje v tom mozgu. Na druhú stranu pri EEG, ak tie neuróny pália, to EEG to je presne hneď teraz zaznamenať, že sa niečo deje v tú milisekundu. Takže s presnosťou na tisícinu sekundy. Na druhú stranu v tom EEG ten signál sa šíri cez telescope a my nevieme úplne určiť, kde konkrétne v tom mozgu je lokalizovaný. Takže vieme, kedy sa niečo deje, ale nevieme, kde presne. Na druhú stranu v tej funkčnej magnetickej rezonancii nevieme časovo úplne, kedy sa čo deje presne, ale z presnosti na milimeter vieme určiť, ktoré to centrum bolo aktivované. Takže tieto metódy, povedzme, sa nejak navzájom doplňajú. A poďme sa pozrieť vlastne nejakú poslednú tému tejto prednášky, a to je to, ako sú slova uložené v mozgu. Čo nám prispeli práve tie neurozobrazovacie techniky, ktoré nám umožňujú sa pozrieť, ktoré časti sú aktívne, a my povedzme menováme nejaké slova, ale zároveň aj nejaké iné experimenty, ktoré si za chvíľu ukážeme. A to, ako sú tie slova uložené v našom mozgu, vysvetľujú dve nejaké veľké teórie. Oni nie sú protichodné, nie ste v opozícii, ale dalo by sa skôr povedať, že sa navzájom nejak doplňajú. Ten prvý okruh teórií tvrdí, že tie významy alebo tie slova sú uložené v tzv. Semantických sieťach. Semantika je veda, ktorá sa zaoberá významom alebo zmyslom tých slov, takže tie siete sú nejaké významové. Semantické siete, príklad z angličtiny vidíme na tej pravej strane tej tabule. Povedzme, ak je nejaké slovo červené, tak to bude spojené s ostatnými farbami. Oranžová, žltá, zelená. Taktiež s ohňom, keď oheň je červený. Takže s nejakým požiarníckym autom, ktoré je tiež červené. S rúžami, ktoré môžu byť červené. S ostatnými predmetmi, ktoré môžu byť červené. Takže to sú nejaké sieti a tie vlastne slova alebo termíny, ktoré majú k sebe významo bližšie, budú v tej sieti bližšie, tie, ktoré seba majú ďalej, budú v tej sieti ďalej. Častokrát sa ale pri sebe zhluknuté aj slova,
ktoré sú nejak protistojné. Povedzme, dobrý a zlý budú v tej škále pri sebe. To sú vlastne jedna stránka, dve stránky tej istej mince, takže sú semanticky úplne spojené. V tej sieti je nejaká hierarchia. Tie slova, ktoré sú pri sebe bližšie, budú k sebe reálne bližšie, ktoré od seba ďalej, budú od seba ďalej. Takže ak si spomeniem na slovo červený, teraz oveľa skôr napadne slovo oheň, než napadlo slovo, ktoré je od toho ďalej, povedzme západ slnka, ktorý môže byť červený. A čo vlastne ukazuje aj v nejakých behaviorálnych experimentoch s tzv. Semantickým primingom, alebo teda významovým primingom. V týchto experimentoch my ľuďom ukazujeme nejaké slová, občas je to reálne slovo, ktoré v tom jazyku existuje, povedzme doktor, občas to je slovo, ktoré neexistuje. To je nejaký zluk náhodných hlások. A ten človek musí rozlišovať, či je to slovo, alebo nejaké slovo, ktoré neexistuje. A k tomu človeku ukážeme kombináciu slov doktor, on klikne, áno, je to slovo, potom slovo sestrička, klikne, áno, je to slovo. Zatiaľ bez problémov. A k tomu istému človeku ukážeme slovo doktor, on klikne, je to slovo, potom slovo stolička, opäť samozrejme rozpoznáš to slovo, a na to slovo stolička on klikne v priemere 200 až 600 milisekúnd neskôr ako na slovo sestrička. Čiže slovo doktor a sestrička je v tých semantických sietí spojené, ktoré sú oveľa bližšie, takže bude aktivované skôr. Slovo doktor a stolička, tie semantické sieti nie sú úplne prepojené. Nie sú ten podobný význam, takže na toto slovo ten človek klikne o čosi neskôr, takže v tej semantickej sieti uložené niekde inde, trochu ďalej. Takže tie slova ale pravdepodobne sú uložené v našej hlave iba na základe tých semantických prepojení a na základe toho, čo oni reprezentujú. Povedzme veľmi konkrétne veci, ako jablko, budú uložené pod tým, ako my si ich zmyslovo vieme nejak predstaviť. Pod tým jablkom máme samozrejme vizuálny obraz. Vieme si predstaviť, ako vyzerá. Je to nejaký auditívny stimul. Vieme si predstaviť zvukovo, ako to znie, keď sa zahryzneme od toho jablka. Je tam nejaký taktilný, dotykový stimul. Vieme, aké by to asi bolo, ak by sme to jablko odvihli. Vieme, aké je približne ťažké. Samozrejme si predstaviť aj vôňu alebo chuť toho jablka. Ak to porovnáme s nejakými viac abstraktnými slovami, povedzme, tohleto je obrázok, ktorý som našiel, ak som dal do Google transakcia. Mne to skôr prišlo, že je to, povedzme, poslanie peňazí cez telefón. Tie abstraktné slova je mi ťažko práve zadať nejakej vizuálnej podoby. Preto je ťažko vlastne povedať, ako sú oni reálne reprezentované v tej našej mysli. A teória je, že nie sú až tak moc reprezentované tými senzorickými podnetmi, ktorými si pod nimi vieme predstaviť, keď sú abstraktné a sú skôr reprezentované nejakými sociálnymi väzbami. Povedzme slovo rodina, láska, priateľ, alebo nejaké emócie, hrdinstvo, šťastie, tie mohli byť viac reprezentované nejakými emočnými stavmi, ktoré si potrebujeme predstaviť. Takže nejaké vlastne emócie, nejaké sociálne väzby produkujú to, ako sú tie koncepty uložené v tej mysle a to sa nám vybaví, ak to dané slovo používame. Či už ako počujeme, alebo ako chceme vlastne nejak vyprodukovať. A tá posledná téma, ktorú sa snažil prejsť v tejto krátkej prednáške, verím, že ak vás nejaké témy zaujali, tak si viete potom samostatne dohľadať, ale pár výskumov, ktoré som spadnul v tej prednáške, samozrejme prezentované aj tu a dajú sa dohľadať. Ako som ale slúbil vlastne na začiatku tejto prednášky, to nebude to teória, ale ukázal by som aj reálny výskum, ktorý my práve prevádzame v našom Speaking Labe. A tento výskum využívame EEG, alebo ten elektroencefalogram. Pozrieme sa na to, ako on funguje, nejaké teórie, prečo sme ten výskum robili a potom sa presunieme do toho laboratória a ukážeme si, ako ten experiment vyzerá v praxi. A čo sme teda snažili skúmať našim EEG výskumom, bol tzv. Efekt koktejlového večierku. Určite sa už niekedy stalo, že ste boli, povedzme, v nejakej reštaurácii, v nejakom bare, kde bolo okolo vás strašne moc ľudí, ktorí sa navzájom rozprávali, prekrikovali, štrngali pohármi, ale si napriek tomu, že tam bolo strašne veľa hluku, dokázali počuť toho komunikačného partnera, ktorý sedel priamo pri tom stole. Alebo keď idete vlakom, v otvorenom vozni, tam strašne moc hluku, ale sa stále dokážete rozprávať s tým jedným človekom, ktorý vlastne sedí hneď pri vás. A vyzerá to, že pre ten mozog to nie je úplne problém. Naopak, ak dáme podobnú úlohu nejakej umelej inteligencii, tak sa dostáva do problémov. Otázkou je, ako ten náš mozog dokáže z toho prúdu, z tých šumov a tých rôznych vlastne prehovorov, ale vidieť iba ten jeden, to nášho komunikačného partnera a sústrediť sa iba na neho.
Poďme sa na to pozrieť. Elektrická aktivita nášho mozgu, to práve dokážeme snímať tým EEG, a to obrázky vyjadrené tým vlastne dúhovými vlnovkami. Tak to vlastne vyzerá signál z EEG. Tie neuróny občas spália, občas nie, takže tá aktivita ide hore a dole, je to nejaká oscilácia. Ktorým sa pozrieme na túto vlnu, zatiaľ vlastne o tom mozgu, o tom, ako ten mozg niečo spracová, nevieme úplne nič povedať. Ak sa ale pozrieme vlastne na reč, ktorá je tu vyjadrená s tzv. Zvukovou obálkou, ktorú sme tu reč nahrali a previedli, tak vieme porovnať vlastne osciláciu alebo frekvenciu tej reči s osciláciou alebo frekvenciou tých mozgových vln, ktoré sme nahrali na tom EEG počas toho, keď ten človek tú danú reč počúval. A my vidíme, že tá frekvencia sa strašne podobá alebo koreluje s tou frekvenciou tej reči. Takže tá frekvencia toho mozgu sa keby naladí na tú frekvenciu toho rečníka, počúva iba ju. A tie ostatné zvuky, ktoré nám prídu vlastne do hlavy, ten mozog dokáže nejak ignorovať. My teda vieme, ak nahráme EEG a ten človek počúva viacero zvukov, pozrieť sa na to, jestli ten EEG záznam viac podobný jednému rečníkovi alebo nejakým iným. V tomto prípade by to bol ten jeden jediný rečník, ktorý vlastne ten človek počúval. A samozrejme môžete povedať, že ten mozog to robí tak ľahko preto, pretože ten človek, ktorým sa snažíme počúvať, sedí väčšinou k nám práve najbližšie. Takže tá hlasitosť je to vodítko. Ten mozog vlastne nemusí trackovať, sledovať frekvenciu jeho hlasu, pretože ten jeho hlas je najhlasnejší. A to je samozrejme z veľkej časti pravda a je vlastne celý ten príbeh. Pretože z výskumu sa ukazuje, že ak tomu danému človeku pustíte povedzme viacero rečníkov, 4, ktorí sú na rovnakej hlasitosti, tak ten človek, ten poslucháč, dokáže stále sa sústrediť iba na jeden ten prehovor, na jedného toho človeka. Takže ten mozog musí byť radený aj niečím iným, než iba tou hlasitosťou toho rečníka. Je sú tam tzv. Neakustické vodítka, takže nie je to ako veľká, je to zvuková vlna, napríklad známosť toho rečníka. A ak daný hlas poznáme, lepšie sa na neho sústredí. Alebo daný jazyk. Ak je to váš rodný jazyk, to bude jednoduchšie. Pohlavie, záujem témy a tak ďalej. To sú tzv. Informačné vodítka, ktoré potom vlastne diferencuje, rozplieta až ten náš mozog. My sa chceli pozrieť na to vlastne, akú rolu hraje jazyk v tomto. A púšťali sme tým našim participantom o výskume stále dvojicu rozdielnych podcastov, takže naraz počuli 2 podcasty, každý bol v inom jazyku a skúmali sme, aký ten daný jazyk bude mať vplyv. Popri tom sme nahrávali EEG. A teraz pozrieme ten experiment a potom na konci povieme, na aké výsledky sme prišli. Takže presunuli sme sa na nášho laboratória z Picking Labu a pozrieme sa teraz, ako vyzerá ten efekt koktejlového večierka nejak v praxi. Ukážem sa experiment jednej participantke, ktorá sa podujala ten experiment vyskúšať. A ukážeme sa, ako funguje teda aj to EEG, ten elektroencefalogram v praxi. A poďme sa na to teraz pozrieť. Najprv teda musíme zmerať obvod hlavy, aby sme vedeli, akú správnu veľkosť tej čapice zvoliť. A aby to tomu človeku vlastne sedelo presne, aby to nebolo nejaká vlastne vzduchová bublina, alebo tým pádom by to bol nejaký väčší odpor a to elektrické napätie, ktoré meriame, by nebolo úplne presné. Vždycky je to tá posledná čapica, ktorú hľadáte. Ja tomto čapicu vlastne nám dám na hlavu, skúsim si vlastne pridržať ju na čele. Skúsim ju zapnúť pod tou bradou. Stále potom ešte premerať elektrody na tých miestach, na ktorých by mali byť. Teďkom je to presné. Ako sme si vraveli na tej prednáške, elektroencefalogram teda meria elektrické napätie z tých neurónov, ktoré sú v našej hlave, keď sa ich spracovajú tie informácie, napríklad aj jazyk. Keď sa mať ale veľmi dobre vlastne ten signál a tie elektrody dokázali vlastne dobre zmerať, je potrebno tých elektród, ktoré to merajú, dať ten elektroindukčný gel, ktorý práve plní tú maličkú medzeru toho vzduchu, ktorý nám práve kazil to dobré napätie, bol by tam vlastne nejaký odpor z toho vzduchu. A teraz naberieme vlastne elektroindukčný gel do tupej vlastne ihly a postupne budeme plniť tých 64 elektród tým elektroindukčným gelom. Počet tých elektród môže byť rozdielný, niektoré čapice majú tých elektród iba 18, tá naša má 64, niektoré majú ten počet ešte väčší, povedzme 128. Čím viac je tých elektród, tým viac ich musíme naplniť a tým potom tým dlhšie zabere celá tá príprava toho EEG experimentu. Potom do tých vlastne miest, tie elektrody sú takto vonku a my ich tam potom postupne musíme vlastne pozacvakovať, aby sme ich tam dostali.
32 na pravej strane, 32 na ľavej strane. Každý má vlastne svoj nápis, aby sme vedeli, z ktorého presne miesta ten signál sa vlastne bude zaznamenávať. Teraz stále pozrieme to označenie, aby sa delalo na tej čapice, na tej elektróde. Ak sa niekedy rozmontovali vianočné svetielka, tak je to rovnaká práca. A potom ešte vlastne referenčnú elektródu a uzemňovaciu. A keď napätie, ktoré my meriame, sa stále meria vlastne medzi dvoma bodmi nejakými. Takže medzi tou elektródou, ktorú sme tu dali, medzi každou z nich a tou referenčnou, takže miesto medzi nimi. Takže teraz pridáme tú referenčnú elektródu a uzemňovaciu. A počas experimentu bude počuť 4 dvojice podcastov a je to vlastne v kombinácii s čeština s nejakým iným jazykom. A vašou úlohou je sústrediť sa iba na jeden ten podcast, väčšinou je to česky, ale tam bude vlastne napísané, na ktorý ten podcast sa máte sústrediť. A ak ten experiment bude s participantmi, tak väčšinou majú vlastne slúchadlá a počujete podcasty do jedného alebo do druhého ucha. Idú vlastne naraz. A preto by sme si to vlastne mohli vypočuť aj my vlastne pre toto video, preto dneska pustím výnimočne z reproduktorov. Odhaduje se, že denně pořídíme kolem 90 milionů selfies. De 3 zuiver kwalitatieve aspecten van het leven die we op het spoor zijn gekomen, zijn Selfie se allereerst stalo het ethische neoficiálním verlangen, maskotem als našeho tweede reálného het života ervaren van propojeného s betekenis, jeho oftewel digitálním otiskem. Stále tam vlastne uvidíte šípku, na ktorý ten zvuk sa máte sústrediť. Jestli na ten, ktorý ide z pravého reproduktoru, alebo na ten, ktorý ide z ľavého reproduktoru. A medzi tým bude občas nejaká pauza a počas tej pauzy bude otázka, ktorá sa vás bude pýtať na niečo, čo ste počuli v tom podcaste, na ktorý sa máte sústrediť. Kliknúte na klavesu A ako áno, potvrdíte, že tam reálne bolo, alebo na klavesu N ako nie, že to, čo tam napísané, to tvrdenie ste nepočuli. Takže vám ďakujem za účasť v tomto experimente. Počuli sme teda 4 dvojice tých podcastov. Počuli sme češtinu s holandštinou, češtinu s druhou češtinou a češtinu s angličtinou. Potom tá posledná dvojica bola opäť angličtina s češtinou, ale mal sa sústrediť na tú angličtinu, nie na tú češtinu. Každému príde iná tá kombinácia, jednoduchšia alebo ťažšia na to sledovanie, na to počúvanie, ale to, ako my to potom budeme v tých výsledkoch, sa môže nejak líšiť od toho, ako vám to prišlo subjektívne a teraz sa vlastne môžeme ísť pozrieť na tie výsledky, čo sme zistili. Najprv predstavím výsledky iba od jedného človeka, od participanta, ktorý vlastne sedel a počúval tie podcasty. A v tej vede sa nemôžeme riadiť iba výsledkami jednoho človeka, musíme sa pozrieť na to, ako to má celá skupina, aby sme mohli usudzovať na to, ako je to bežne v populácii, ako sa tento jav vyskytuje. Takže potom si ukážeme vzorku 40 ľudí, ako to vlastne oni mali v priemere. Tento výskum ale ešte prebieha, potrebujeme nazbierať ďalších 24 ľudí, aby tá vzorka bola úplná, mala 64 participantov. Takže tie výsledky, ktoré budem prezentovať, sú stále len nejaké predbežné, a ten výsledný výsledok sa od toho môže nakoniec nejak líšiť. Poďme sa teda pozrieť, ako to má ten jeden participant. Tam vlastne vidíme prvý príklad. Ten človek mal počúvať češtinu s holandštinou. Na češtinu sa sústredí, tú holandštinu on sa snaží ignorovať. A my používame na analýzu tzv. Metódu Multivariate Temporal Response Function alebo nejaká vlastne funkcia časovej odozvy. Pre zjednodušenie môžeme pozrieť tento graf a tá priamka, ktorá je vyššie, tak tu vlastne počúva ten človek lepšie ako tú druhú, ktorá je vlastne tá spodná. Tá horná je modrá, čeština, tá spodná červená je holandština, takže tú češtinu ten človek reálne počúva lepšie ako tú holandštinu. To by sme vlastne nejak predpokladali. Môžeme sa pozrieť na to, ako to bolo, keď v pozadí bola angličtina, ktorú sme mali snažiť ignorovať. Tie výsledky sú veľmi podobné, tá čeština je vyššie, takže reálne sa sústrelila češtinu, to angličtinu dokázal človek potlačiť a nejak vlastne ignoroval. Ak tam bola čeština s češtinou, tú modrú oni mali sledovať, tú červenú mali ignorovať. Opäť výsledky sú podobné, na tú češtinu sa človek sústredil veľmi dobre. Keď sa pozrieme na to, ak to bol naopak a oni sa mali sústrediť na angličtinu a tú češtinu mali ignorovať, ale vidíme, že u tohto jednoho človeka je to práve naopak. Sústredil sa tú češtinu, keďže tá linka je vyššie, napriek tomu, že sa ju mal snažiť ignorovať a naopak tú angličtinu, na ktorú sa mal sústrediť, je dole. Takže ja som tú angličtinu sústrediť nedokázal. Tá čeština, pravdepodobne ako ten rodný jazyk, to nejak prebil. Poďme sa pozrieť na to, ako to vlastne majú všetci participanti, tých 40 ľudí ako skupina dohromady. Na tú štatistickú analýzu využívame tzv. Linear Mixed Effects model. Máme tu pár riadkov. V tom prvom vidíme, ako to mali, keď tam vlastne bola čeština s češtinou.
a vidíme, že to vyšlo významne. A to znamená vlastne, že ten človek trackoval alebo sa sústredil tú češtinu, ak pozadí bola čeština veľmi dobré. My sme očakali podľa teórií, vlastne, že by to mal byť vlastne tá najťažšia podmienka. Pretože sú dve rovnaké jazyky, oni by sa vlastne nejak mali byť v tej hlave, mal by to byť strašne ťažké pre toho človeka odlíšiť jeden český kanál od druhého českého kanála, ale vidíme vlastne, že to pre toho človeka bolo nejak veľmi jednoduché. Ak sa pozrieme češtinu s angličtinou, tam nevyšlo plne významné, to znamená, že mali s tým o čosi horšie problémy a ako sa sústrediť do takéto čeština iba s češtinou. Ak tam bola čeština, na ktorú sa mala sústrediť a pozadí bola holandština, je to rovnaké, ako keď tam bola tá angličtina. A v tej poslednej podmienke, keď sa má sústrediť na angličtinu a pozadí bola čeština, ktorú oni mali ignorovať, vyšlo to vlastne na hranici nejakej štatistickej významnosti. To znamená, že to bolo lepšie, ako ak tam bola angličtina v pozadí a holandština v pozadí, ale nebolo to až tak dobre, keď tá čeština s češtinou vlastne bola spolu. A čo mi to výsledky vlastne hovorí je to, že ten človek sa dokáže dosť dobre sústrediť na ten jazyk, na tú češtinu alebo angličtinu, ktorú reálne má sledovať, ak v pozadí je čeština, čo je ten rodný jazyk. To znamená, že tí ľudia sú pravdepodobne naučení, keď tú češtinu počúvajú celý život ako nejaký ten hluk okolo seba. Tým pádom sa naučili už nejak odfiltrovávať a možno preto to vyšlo ako je to strašne dobrá podmienka. Samozrejme, ak je v pozadí angličtina alebo holandština, a hraje tam vplyv aj to, či jazyk poznáme alebo nie. Ale tá holandština je o čosi lepšia ako tá angličtina. Je to asi preto, že tej holandčine, ktoré nerozumejú, tým pádom to filtrujú ako nejaký šum. Tej angličtine trochu rozumejú, tým pádom sa viac bejú tou češtinou a nedokážu sa na ne sústrediť až tak dobre. Takže to boli naše výsledky. Ak vás zaujíma, ako to máte vy, tak môžete porovnať, ako to máte s tým ruchom v pozadí, ak pôjdete nejakého baru na Slovensku, na nejakého baru potom v zahraničí, povedzme v Anglicku, kde ten ruch dokola bude teda zahraničný, bude tam cudzí jazyk a porovnať si, kde budete toho svojho rečníka nejak sledovať lepšie. A ak chcete si vyskúšať, ako funguje to EEG v tých experimentoch, tak sa môžete prihlásiť v nášho labu, ktorý bohužiaľ beží teda v Prahe a Olomouci. Odkaz na našej stránke, náš Instagram je potom pod videom. Tam sa môžete prihlasovať, ale zároveň, ak vás niečo zaujalo, tak tam uvidíte nejaké ďalšie sprievodné informácie. Ja vám ďakujem za pozornosť.